21. marec si pripomíname ako Svetový deň Downovho syndrómu. V Banskej Bystrici funguje jedno výnimočné divadlo. Divadlo z pasáže, ktoré pracuje práve s hercami s týmto postihnutím. Jeho umelecká šéfka prijala pozvanie k nám do štúdia. Vítam Evku Ogurčákovú. Ahoj. Ahoj. Evi, na úvod moja otázka, kedy sa datuje nejaký dátum, že divadlo z pasáže vzniklo. Čiže skús nám popísať zrod divadla, jeho zakladateľov. Áno, tak presný dátum vieme povedať tak čisto administratívne, v podstate zo zakladacej listiny vzniknutého združenia, občianskeho združenia Divadlo z pasáže, ktoré bolo v máji v roku 1995. Takže máme pekných 22 rokov. Ale divadlo v podstate istým spôsobom fungovalo už, dá sa povedať, aj rok predtým, lebo vlastne zakladateľka divadla Viera Dubačová, v tej dobe herečka, režisérka Bábkového divadla Na rázcestí, vlastne vytvorila a už pripravovala prvú inscenáciu Divadla z pasáže, o Popolvárovi, ako ho nepoznáme. A vlastne vzniklo to tak, že Vierka Dubačová chcela vytvoriť po revolúcii iné divadlo. Iné v tom zmysle, dávajúce témy, nové možnosti na úvahy, niečo, čo by proste prebudilo aj iným smerom tú spoločnosť porevolučnú. A v taký prvý moment chcela najprv začať robiť s dôchodcami, čo sa jej takou aj vlastne našťastie pre Divadlo z pasáže zhodou náhod a okolností nepodarilo. A tým, že sa vlastne s ľuďmi s mentálnym postihnutím stretávala v divadle, ako s divákmi inscenácií, tak jedného dňa zavítala do jednoho domova sociálnych služieb a vlastne tam si pomaličky začala vyberať hercov. V prvej inscenácii, ak sa nemýlim, hrali šiesti. A tam bol vlastne ten začiatok a zrod Divadla z pasáže, lebo po naskúšaní príprave tej prvej inscenácii každý herec, každý človek, ktorý pozná takúto tvorbu, vie, ako zbližuje tvorba a umenie. Tak vlastne prišli na to Vierka aj herci, že tá cesta nie je, že teraz povedia tak, ďakujem za spoluprácu, bolo to fajn, odchádzam. A pochopila, že teda chce pokračovať ďalej v tejto téme, lebo myslím si, že bola veľmi aktuálna a veľmi silná v tej dobe, ale aj v súčasnosti. Divadlo z pasáže má svoj názov. Z pasáže napriek tomu Banskobystričania, ale aj návštevníci z okolitých miest či dedín možno vedia, že nesídli v pasáži, takže prečo práve tento názov? No, v podstate pred 22 rokmi sídlila v pasáži, ale samozrejme má to aj iný význam, a to význam samotných tých pasáží, že vlastne pasáž spája dve ulice, ktoré idú vedľa seba a ktoré by sa vlastne nikdy nestretli. Tak to Vierka chápala aj spoločnosť, ktorá vlastne fungovala v tom období, a ľudí s handicapom. A pasáž je teda to pojitko, ktoré by malo prepájať tieto komunity. Možno si čiastočne odpovedala aj na moju ďalšiu otázku, čo bolo podnetom a takou možno hlavnou myšlienkou k vzniku Divadla z pasáže. Čiastočne áno, ale samozrejme tých motivácií bolo určite veľa. Lebo aj samotná Vierka prišla na to počas tej tvorby, že isté predstavy, ktoré sme mali, alebo ešte aj máme, o ľuďoch s postihnutím, sa vlastne veľmi odlišujú od tej samotnej reality. Vlastne tým, že ten minulý režim týchto ľudí schovával, ukrýval ich na periférii, tak vlastne nedala tej spoločnosti ani možnosť spoznať a priblížiť sa tej normálnej komunity k týmto ľuďom. A z toho dôvodu vlastne prišla na to, že tie rozdiely vlastne nie sú. Že tie rozdiely si veľakrát vytvárame my v hlave. Napríklad spomeniem takéto najväčšie klišé, ktoré bolo, že ľudia s mentálnym postihnutím sú také večné, šťastné deti. Je to veľký, veľký nezmysel. Možno pristupujú k niektorým veciam alebo situáciám v živote inak ako my, a práve možno by sme sa od nich mohli naučiť takej trošku ľahkosti života a istého prijímania istých situácií. Ale väčšina deti nie sú. Veľmi intenzívne vnímajú všetko, čo sa deje okolo nich. Prežívajú to veľmi emocionálne.
takisto ako my, majú svoje sny, predstavy o živote, len možno tú aj štartovaciu čiaru majú inde ako my, lebo tých možností majú určite menej ako my. Už si nabrdla trošku tú tému, ako sa pracuje s ľuďmi s Downovým syndrómom. Divadlo má 22 rokov, ako sme už povedali. A čo sa vám všetko za tú dobu podarilo? Aké inscenácie ste už odohrali? Prečo ste sa možno dali aj na tvorbu pre detského diváka? Tak to je teraz ten široký priestor, ktorý ti prenechávam, aby si nám popísala, čo všetko divadlo z Pasáže stihlo za 22 rokov a v čom je tá práca špecifická. Tak ja skúsim vybrať možno aspoň také milníky, neviem, či sa mi podaria všetky, lebo za tých 22 rokov sme prešli veľkým množstvom projektov, veľkým množstvom inscenácií. Naskúšali sme 26 inscenácií. V súčasnosti v aktívnom repertoári máme 4. A vlastne okrem teda tvorby divadelných inscenácií, vždy sme sa snažili nie len prostredníctvom týchto predstavení meniť tú spoločnosť, ale priamo aj s ňou pracovať. Takže sme napríklad vytvorili workshop, ktorý vzdelával ľudí pracujúcich priamo s ľuďmi s postihnutím. Snažili sme sa ich naučiť nové metódy práce s touto komunitou, možno iný spôsob pohľadu na túto komunitu, lebo veľa ľudí bolo stále oklieštenených v tej minulosti, v tých tabulkách a informáciách o tom, že títo ľudia sú nevzdelávateľní, nevychovateľní a tak ďalej, to, čo bol kedysi v minulosti. A my, keďže sme mali tú osobnú skúsenosť a sme videli, že aj keď možno inými cestičkami vzdelávania alebo iným spôsobom, a určite s veľkou dávkou trpezlivosti sa dá pracovať s akýmkoľvek človekom, keď je to aj individuálny prístup. Takže vlastne sme vytvorili takúto platformu, kde vlastne sa ľudia mohli vzdelávať. Počase sme prišli na to, že možno to bolo z našej strany skeptické, ale tie skúsenosti nám to tak trošku napovedali, že starého psa novým kuskom nenaučíš. Nie, že by to bola chyba tých ľudí, ktorí tam pracujú, ale ja tiež mám svoje veci, ktorých sa nechcem pustiť a som o nich presvedčená. A viac sme sa začali zaoberať študentami. Vytvorili sme systém napríklad verejných skúšok, kde vlastne chodia študenti od základnej školy až po vysokoškolákov, kde vlastne vidia konkrétne tú prácu, akým spôsobom pracujeme, akým spôsobom tvoríme, akým spôsobom komunikujeme s ľuďmi s postihnutím. Ale napríklad vidia aj to zákulisie divadla, ktoré je pre mnohých ľudí vlastne nepoznané. Takže je to určite pre nich zaujímavé. Vidia potom aj samotné divadelné predstavenie. Máme veľa diskusí so študentami a tak ďalej z rôznych odborov. A v podstate na to, aj keď možno trošku skôr nadviazalo to, že pracovať s deťmi. Že uchopiť to od úplne toho malého, čistého tvorčeka, ktorý není ešte ovplyvnený tými predsudkami, ktoré sú okolo nás a ktoré vlastne sa niekedy úplne tak prirodzene, chtiac, nechtiac dostávajú pod kožu. A to sú teda deti, malé deti. A najprv sme v minulosti vytvorili inscenáciu pre deti, ale stále sa mi to zdalo málo. Že dobre, áno, zahráme predstavenie pre deti, ale niečo mi tam chýbalo. Chýbalo mi taký ten užší kontakt. Tak vlastne som prišla s nápadom vytvoriť malú formu divadelných predstavení, ktorá by priamo mohla cestovať do materských škôl, základných škôl, kde vlastne deti majú možnosť priamo komunikovať s našimi hercami, potom ich vidieť fakt ako hercov, ktorým odohrajú nejakú rozprávku a vlastne byť s nimi v takom ušom kontakte. Evička, ešte by som sa spýtala na tie špecifiká, ako sa také divadelné predstavenie u vás rodí. Načrtla si, že už máte také tie cestičky, ako sa dostať k týmto hercom, ale predsa sú to herci, majú možno svoje maniere, každý je individuálny, takže aký je ten u vás proces tvorby nového divadelného predstavenia? Áno. Možno čo, tak určite tomu venujeme v viacej času ako v klasických divadlách. Ale myslím si, že samotný ten tvorivý proces veľké rozdiely nemá.
V podstate na začiatku inscenácie sa veľa rozprávame o danej téme, ktorú, či je to už autorská inscenácia, alebo proste vychádzame z nejakého konkrétneho diela, proste si rozoberáme, o čom je tá inscenácia, prečo to ideme práve robiť my, rozprávame sa o jednotlivých tých postavách, ktoré účinkujú v tom predstavení. Takže prichádza taká klasická čítačka, keď je hotový scenár, lebo niekedy sa scenár tvorí samozrejme v procese tvorby. Keď je, tak máme čítačky a potom prichádzame do našej skúšobne, ktorú sme si vybudovali u nás v priestoroch divadla z pasáže a tam sa začína skúšať. Pripravovať inscenácia spôsobom, že veľa času improvizujeme na dané témy, ale samozrejme veľakrát napríklad aj pri tom Pinokiovi boli isté akcie už dané, takže herci vlastne študujú tú svoju jednotlivú postavu, prácu s rekvizitou, prácu na poprípade s bábkou a tak ďalej, takže je to. Samozrejme, ale myslím si, že to tiež nie je veľký rozdiel ako v iných divadlách. Každý z herec je individuum. Každý má svoje schopnosti, ale aj neschopnosti. Má svoju povahu, má svoj istý proces príjmania informácií. A vlastne podľa toho aj pracujeme, že je to vyslovene, vieme, že ktorý človek na čo má, niekedy sa mu tá postava prispôsobí, niekedy si samotný herec prispôsobí tú postavu samému seba. Takže... Ale je to asi väčšinou tak, že keďže už poznáte svojich hercov, tak sa snažíte charakterovo prispôsobiť postavu danému hercovi. Alebo je to opačne, že dokáže ten herec byť taký variabilný, že sa on vie napasovať na danú postavu? Mm-hmm. Ako to je? No, je to aj. Dokopy. Je to aj, lebo pri jednej inscenácii sme áno našívali tie postavy podľa toho, ako ich poznáme, aký vieme, aký majú herci charakter, aký majú taký ten akčný rádius a tak ďalej. Takže áno, ale pri niektorých postavách to nie je úplne možné, alebo teda pri niektorých predstaveniach. Takže potom sa ten herec s tým pasuje. Ale veľakrát je zaujímavé, že my aj vieme, že ja neviem, ten človek je taký a taký, našieme mu tú postavu úplne, máme pocit, že na mieru, tú, ale skúste zahrať samého seba. To je nesmierne ťažké, takže tí herci pracujú tak či tak veľmi intenzívne, lebo príjmať proste nové veci a fakt vžiť sa do každej novej postavy aj pre klasického herca je vždy výzva a je to tá cesta, kým sa s tou postavou stretne a vžije. Herec a divadlo potrebuje na to, aby mal pocit zadosťučinenia hercov, ale zároveň aj dobrých divákov. Čiže jedna strana sú dobrí kolegovia, s ktorými celé to predstavenie nejakým spôsobom môžete dobre podať tomu divákovi. A ja sa práve na tých divákov chcem teraz zamerať a opýtať, ako vás prijímajú. Máte už nejaké možno stále obecenstvo, ktoré pravidelne navštevuje divadlo z pasáže? Alebo máš pocit, že tá vaša rodina sa tak rozrastá a že stále prichádzajú aj noví ľudia? Možno aj tí detskí diváci si vás už obľúbili a vyrástli s vami na dospelého diváka? Čiže akú máte tú divácku základňu? No v podstate si odpovedala, lebo všetko toto máme. Máme stálych divákov, ktorých si nesmierne vážim a ktorí ma vždy potešia, keď ich vidím, že máme ďalšiu premiéru a už viem, tak po nejakom čase sa znova stretnem s týmto človekom. Je to pekné. Máme aj nových divákov, ktorí vznikajú rôzne. Niekto niekomu povie, bolo to fajn, áno, poď. Presne tak, že aj tým klasickým ústnym podaním, aj samozrejme tým, že našou domovskou scénou je záhrada Centrum nezávislej kultúry a vlastne aj tam prichádza, že tá tiež si buduje krásnu divackú základňu z mesiaca na mesiac, tam chodí podľa mňa viac a viac ľudí, takže určite aj vďaka tomuto. Ale napríklad teraz bol tiež príjemný zážitok. Bola jedna mamička na predstavení so svojou dcerou na Pinokiovi a dcera povedala, že ona chce, aby sme to odohrali aj na ich škole. Vrejme, dobre, no a tak sme začali komunikovať a v podstate cez tú maminu a aj dceru sa nám podarilo zorganizovať predstavenie aj pre spolužiakov. Takže tí diváci sa naberajú rôznym spôsobom, ale teším sa, že vlastne máme
máme stále zmysel v tom, že ľudia prichádzajú na naše predstavenia a myslím, že minulý týždeň také štyri krásne dámy vo veku prišli za mňou a povedali mi, že jedno z predstavenie už videli, myslím, že to bol Malý princ, už asi dvakrát a že prídu aj znova, že sa im to tak veľmi páči, že prídu, takže ono, myslím si, že sa nám vracia tá energia, ktorú investujeme aj do tých divadelných predstavení, aj do našej práce. Spomenuli sme konkrétne názvy niektorých predstavení, možno obľúbeného Malého princa, Pinokia, ktorého pripravujete. No a čo teda najbližšie ešte môžu diváci zhliadnúť, na čo sa môžu tešiť, čo ešte teda v procese možno takej ranej tvorby? Tak máme jednu inscenáciu, ktorá mi je veľmi, veľmi blízka. Teda každá je blízka, to sa nedá povedať, ktorá viac a ktorá menej, ale táto vo mne rezonuje o niečo viac, lebo má krásnu poetiku a aj ten tým, ktorý sa tam stretol, vytvoril neuveriteľnú atmosféru tomu predstaveniu a je to Neprebudený. My ho píšeme s tvrdým aj s mäkkým I, je to na motívy Martina Kukučina. A my sme si ju trošku, sme pochopili toho Neprebudeného inak, nie len ako tú hlavnú postavu toho Ondráša, ale aj tých ľudí, ktorí obklopujú toho Ondráša, lebo vlastne je to presne o tom, čo si my myslíme. Že vlastne ľudia veľakrát z nedostatku informácií, z nemožnosti alebo aj svojej neschopnosti komunikovať a hľadať nové spôsoby komunikácie, alebo len prirodzene nachádzať iný uhol pohľad na vec, veľakrát spôsobia oveľa viac škody, ako ľudia, ktorí sa možno vrhnú do tých nových vecí, do spoznávania nových ľudí, do spoznávania novej kultúry. A je to kvôli tomu, že vlastne Ondráš na konci tej knihy umiera. Kvôli tomu, že nikto z dediny mu nebol schopný povedať, že vlastne to, čo si myslí, nie je pravda. A myslíme, že sa to deje nie len voči vzťahu k ľuďom s mentálnym postihnutím v súčasnosti tejto spoločnosti, ale kvôli akejkoľvek inakosti, ktorá tu je. Že preto, aby sme možno nespravili chybu alebo možno aj zľahostajnosti, robíme veľké škody. A keby možno to preklenuli ľudia, bolo by to pre nich obohacujúce. Vy sa snažíte samozrejme pre vašich hercov vytvoriť aj také trošku iné zázemie, aby nemali nejaké prekážky v tom bežnom živote. A to pri upratovaní, nakupovaní a pri samotnom bývaní. Takže ideme teraz na tému chránené bývanie, ktoré je súčasťou divadla z pasáže. Nazývate ho Dom, nezisková organizácia. Takže skús nám trošku popísať toto chránené bývanie. Ako to funguje, koľký ľudia ho môžu využívať, za pomoci koho funguje chránené bývanie? Áno. My, keď sme približne pred 13-14 rokmi, sme sa vlastne dostali do situácie, že naši herci boli stále klientami domovo-sociálnych služieb a začalo to byť aj organizačne, aj tak obsahovo náročné. Lebo vlastne boli sme dve úplne odlišne fungujúce organizmy. Tie domovy sociálnych služieb a divadlo. A vlastne herci sa ocitli ako keby v strede. A my sme to po istom čase pochopili a zistili sme, že to nie je fér voči ním. Tak sme mali takú ťažkú úlohu, že čo s tým? No buď ukončiť fungovanie divadla z pasáže, alebo ísť napriek problémom, ktoré sme stále vtedy prežívali. Nemali sme financovanie pravidelné, žili sme len s projektov, nemali sme vlastné priestory a tak ďalej a tak ďalej. Tak sme sa rozhodli, že vlastne budeme pracovať fakt dennodenne s hercami a že vytvoríme fakt profesionálne divadlo, ktorého pre hercov to bude ich pracovná náplň, byť hercom. Takže sme zobrali hercov z týchto zariadení, z domov sociálnych služieb a vlastne sme museli založiť aj organizáciu, ktorá by splňala všetky tie legislatívne náležitosti, ktoré treba k takejto činnosti. A vzniklo denné centrum divadla z pasáže. To zastrešuje momentálne vzdelávanie, ktoré herci majú a všetky tie sociálne záležitosti, ktoré vyplývajú nám z tejto práci. A podporované bývanie tiež vzniklo preto, že my sme takýto formát poznali zo zahraničia.
V Dánsku, Holandsku je to bežná prax, kde tieto zariadenia vznikajú pre ľudí s akýmkoľvek postihnutím a akýkoľvek ťažkým postihnutím. A je to taký najslobodnejší spôsob života a fungovania ľudí s postihnutím. A tak sme sa rozhodli, že áno, mali sme dvoch cezpolných hercov, takže ideme teda založiť podporované bývanie. A v súčasnosti to existuje, teda v súčasnosti to funguje tak, že v byte, ktorý máme v prenajme, žijú štyria naši herci. A vlastne tí za tie roky, ktoré tam sú, najprv boli tí dvaja, potom k ním prístupne pribudli tí ďalší dvaja, ich takou úlohou bolo učiť sa samostatnosti. Lebo veľakrát aj v rodinách to funguje tak, že rodičia týchto ľudí obskakujú. Zabezpečujú im servis a ten človek sa potom prirodzene stáva nesamostatným. A takže naši herci sa museli začať popasovať s tým, že keď chcem jesť, musím si nakúpiť, musím si uvariť, keď nechcem žiť v bordeli, musím si upratať. Alebo napríklad už bola celkom zaťažkávacia skúška vstať ráno do práce na čas, okolky si musím nastaviť budík, že fakt musím stať na ten budík a tak ďalej. To ani nás veľakrát nenapadlo, že koľko vecí vlastne súvisí s tým samostatným životom. My sme sa s tým tomu prispôsobovali tak nejak plynule od toho detstva. A pre našich hercov to bolo fakt veľmi náročné zrazu prijať množstvo funkcií, ktoré musia robiť. A aj my sme tým, že veľmi nebolo kde na Slovensku sa poradiť. Sme boli jedna z prvých organizácií, ktoré takýmto spôsobom riešila toto podporované bývanie. Takže sme vymýšľali nové metódy, ktoré teraz fungujú a ktoré už sú zabehnuté. V súčasnosti fakt chlapi nemajú problém so všetkými tými aktivitami, ktoré som vymenovala. Ešte čo majú taký problém, ale myslím si, že to je problémom aj mnohých z nás a to je napríklad manažovanie financií a tak ďalej, tak s tým my im samozrejme pomáhame, lebo je to samozrejme taká výzva pre nich. No a kto im, Euka, s tým pomáha? Čiže oni, mm-hmm, máte štyroch klientov v tomto bývaní, ktoré si pomenovala, ale zároveň zrejme tam majú nejakú pomoc, nejakých asistentov, čiže tí sú im k dispozícii možno akú časť dňa alebo možno aj v noci. Ako to funguje? Funguje to tak, že máme vlastne v tom podporovanom bývaní zamestnané dve asistentky, ktoré sa vlastne striedajú. Lebo pracuje sa v podstate od pondelka do nedele, takže 7 dní v týždni, takže majú rozdelený v podstate krátky dlhý týždeň. A tie vlastne pomáhajú hercom pri realizácii týchto aktivít, ale aj s tým voľným časom. Lebo v podstate tá pracovná náplň cez týždeň, alebo ako funguje chránené bývanie, tak cez týždeň, ak nemáme tak ako dnes zvečené predstavenie, že končíme oveľa neskôr, tak herci končia o tej tretej v divadle alebo o štvrtej podľa situácie a vlastne tam začína teda to podporované bývanie. Tak ako ty prídeš z práce domov, tak aj oni prídu do podporovaného bývania a tam vlastne fungujú. Asistent je do večera. Večer potom odchádza, to je tiež v podstate také privilegium posledných rokov, lebo z počiatku samozrejme tam asistent aj prespával, lebo herci sa museli naučiť, ako zareagovať, keby nastala nejaká krízová situácia a tak ďalej, aby vedeli zavolať pomoc a tak ďalej. Takže to, na toto sme dávali taký akože dlhší tréning, ale v súčasnosti už je to tak, že keby sa niečo dialo, tak vedia si poradiť, takže ten asistent odchádza domov. Ďakujem ti veľmi pekne v tejto chvíli, že si objasnila nielen mne, ale hlavne našim divákom, ako funguje divadlo z pasáže, prečo je výnimočné na Slovensku a prečo ste teda sa rozhodli aj pre takéto bývanie a pre podporu vašich hercov aj v tej súkromnej časti života. Ďakujem pekne, mojim hosťom bola umelecká šéfka divadla z pasáže Eva Ogurčáková. No a nič iné mi na záver neostane dodať, milí diváci, len aby ste možno skúsili navštíviť toto divadlo, pokiaľ ste ho ešte nepoznali, sídli na Lazovnej ulici v Banskej Bystrici. Majte ešte pekný, príjemný deň so Stredoslovenskou televíziou. Dovidenia.